ideš. No, vážne? No daj, čo, začni. No, takže o filme. Film Otelo si náhodou nevidel? Videl, nie? No, možno niekedy dávno. Ani poznáš toho Shakespeareovú pôdu, ani dej nepoznáš? No Otela, jasne, samozrejme, tak tam ide o príbeh lásky, ne? On tam... Žiarlivosť. Žiarlivosť a láska. Že to je ten typek Černoch, čo zabije svoju holku. Ale kvôli čomu zabije? Že Jago ho... žiarli, alebo ne? Hej, ale nie, ale on je v pohode. Ale ona hovorí, ten Jago, celý čas ako... Také indície mu dáva, tak nápadne ho posúva. Ne. A o tom, o tých intrigách to je celý čas. No ja som to ani nečítal, nevidel, takže... To je nejaké nové spracovanie? Hej, teraz som videl film a kvôli tomu som... nastavený ako tak. Neviem, no. Nevidel som. A Shakespearea no, osobne veľmi neuznávam. Williama neuznávaš? Neviem, je to také Shakespeare, ako každý hovorí, že Shakespeare, ale... A poznáš ho vôbec? Hej, čítal som. Čo som čítal od neho? Toto, najznámejšie, Hamlet. A? Ako v pohode, ale myslím si, že sú aj lepšie veci. No neviem, prečo až tak ho uznávajú ako nejako extra. No na tú dobu asi bol v pohode, ale myslím, že sú aj lepšie nejakí títo. Divadelníci? No, tak divadelníci, vieš, divadlo osobné asi to nie je až také moje, vieš, neviem, nevyznám až tak v divadle, takže... A divadlo to nie je skutočné ako herectvo divadelné? No asi, hej. Takže Shakespeare nič, že to nie je tvoja šálka. Až tak nie. Samuela Becketa by som si chcel pozrieť. Samuela, ja som veľký fanúšik Samuela, ani čakaj na Godota si nevidel. Nie, ale viem, o čom to je. Karpova posledná páska, to je z najlepších divadelných hier, tam si... Nejdeme aj tam k tým domom? Poďme, presne tak. Hej. Ja som nemal zapnutý mikrofón. Tu je mala byť tá figurína. Kde? Pri tom dome? Vždy mier na toho, kto rozpráva, aby ho bol počuť. Aha. Tak Mart teraz rozprávam ja, hej, takže... Ja s mikrofónom, či so svetlom? Dobre. Takže nachádzame sa pri jednom veľmi starom opustenom dome a kolujú rôzne legendy, že čo sa to tu vlastne odohralo. To tam zaujímavé. Áno. Takže ekologická problematika. Ekologická problematika bude vidieť, toto je podivnosť, lebo keď som tu šiel minulé, tak sa mi zdalo, že tu je opretý človek do ten plot. A nebol opretý. Ja som si myslel, že som tu sám. Ty pamätaj na to, že si zvukár. Áno. No teraz ale keď každý ho chce hovoriť, že neviem, že kto sa... To je spontánne, ako jasné. Ako človeka si to videl? A ja som tu šiel ako úplne sám, tam po tej cestičke. A zrazu som sa obzrel a úplne som sa zľakol, lebo tu som videl človeka opretého. Áno. Takého strnulého. Ja som myslel, že to je mŕtvola, alebo čo. Alebo som myslel, že to je nejaký podivný typek tu stojí v tom poli. A pointa? Tak som išiel k nemu a až keď som bol asi také 3-4 metre od neho, som zistil, že to je figurína. Ja som celý čas, lebo to bola normálne taká figurína, jak máš vo výklade v obchode, vieš. Aha. Kedy si to zistil? Až keď som bol asi 3 metre od neho. A aká myslím, funkcia tej figuriny, aká tu bola? Neviem, tak pozri sa, tu vidíš ten priestor. No svetlo poprosím. A to nevyzerá ako normálna záhradka, ja potom som to ako bral, že to je ako strašiak do pola, vieš, ale... Tak ako toto vôbec nevyzerá ako nejaká záhradka, teda ako osobné. No nevyzerá to podivinsky tu. No ja si myslím, že dosť. A ešte predtým tam ďalej je jedna záhrada, kde tiež je taký rozbitý dom a taká lebka býka je nastoknutá na takom kole. Hej, o tom som niečo počul, to som aj videl, hej. Ale v lete tu nebolo pestované niečo? Už je jeseň. Hej, tak to je pole normálne, ale tak vidíš, ako vyzerá ten objekt. Ale tam ďalej ešte, potom som šiel ďalej. A úplne tam za letiskom asi, ja neviem, 4 km. Neseká to trochu. Hej, veď to je ako nočné videnie. 4 km si odtiaľ. Za letiskom úplne tam v poli je taký objekt, kde bol mŕtvý pes rozložený už tak na poli. A ja som išiel tam a som ho točil. Až keď som vychádzal vonku, som si všimol takú tabuľku nevstupovať, nebezpečné neviditeľné žiarenie a bol tam ten symbol radioaktivity. A to vážne? No. Takže myslíš, že si ožiarený? Vlastne, nezačali padávať zvolna ako... Tak asi aj, ja neviem, s takým dosť blbým pocitom som išiel potom z toho výletu domov.
potom som sa pýtal, som bol taký vystrašený z toho celého, tak som išiel na letisko a tam taká stráž objektu tam bola. A oni mi vrali, že to už nefunguje, že maximálne, že to nejaké radiomagnetické žiarenie bolo. Nič, nezomriete len. A ty si čo myslíš na Shakespearea? Na Shakespearea čo myslíš? No, William. Ty a Shakespeare? Ja ho nepoznám veľmi. Shakespeare. To je hamba pre nás filmárov ako. A Becketa? Samuela starého Lišiaka. Ja Sydneyho Becketa poznám, to bol taký dobrý jazzman. Klarinetista. No dobre, už dosť bolo. Jasne. Ďalšia počka. Ďakujeme. Je lepšie nejaké UFO tu hľadať a takéto vyťažiť z tohto ako väčší taký paranormálny motiv. Ale to má byť úplne normálne, vieš. Ja viem, ja stále k tomu ťahneme, ja chápem to. Dosť podstatné je pri tom, keď si zvukár, aby nebolo počuť ten, vlastne keď hýbeš s mikrofónom, vieš, tak to vydáva také zvuky. Aha. No to dávať pozor, no ale to... Stal sa svojho zvukárom. A ty to počúval, že v tých ušiach? Hej, ale to sa nedá kontrolovať ešte. Ty mu zareval do uši už. Nikdy to nebude ako bolo. Tak by sa niečo nemohli urobiť, že počas natáčania, aby akože niekomu sa urobili stigmy. To sú také nápady, ktoré ja si tiež ako úplne schváľujem. Ale akože ako autentické. A akože dokument, že točí a náš do rytí, že krv a teraz, vieš, a nejakú scénu takú halúznu a som začne robiť stigmy, vieš, normálne vlastne. Ale taký či hoci kde? No neviem, také, že na ruke, alebo neviem, možno, to je jedno, ale proste niečo také, nejakú takú halúšku, vieš, to máme takú. Taký náražkám na Ježiša, takéto. Dobre. A už čo máme tam, ne? Hej, aby sa neopakoval, lebo už tam, ten na Ježiša sa zdvihol a už to bol taký Ježiš. Aha, dobre. Vieš, že sa to opakovali. Ako keď niečo tým sledovali, by taký vznikol dojem, že nejakí antikresťania, to je také lacné podľa mňa. Alebo naopak, že sme za. To ešte je snáď horšie. Čiže kam ideme teraz? Na letisko, ale... Prečo, hej? Nie, lebo pre mňa je halus tu nechať. A ja si tiež myslím. Aj keď zaplatím, aj bez... No akože však toto je úplne podľa bez problémov. Nechám, proste už sa mi stalo, keď nechám tak auto, že mi vybili sklo a podobné kokociny. Hoci kto, ako no prístupu k letisku je serióznejšie, keď prídeme ako... Aj keď tá cesta by sa dala využiť, ne? Či ne? Že... A Oliver, ty máš rád Shakespearea? Shakespeare bol... Shakespeare nepísal svoje... plagiátor a samplista a... Písal sample. Vykradol všetky, bol moderný, bol. Robil to, čo robia DJ proste. Shakespeare bol DJ. To je pravda. A výborný. To je dobrý názor, presne to že bol lepší než tí pôvodný. Nie, ako motívy, nie, on použil tieto už, predtým boli nejaký motív a iba ho na novo spracoval, ale zase nie, že vykrádal, to silné slova. Tak kamera dám pozor, hej. Ja už tu mám